Takže nazdarovi mirovci a vítajte už dnešného zápasu Master Studio vs Boot v Brawl Stars. Zatiaľ kým sa k nemu pripojím, aby sme si spolu mohli zahrať, tak vám poviem jednu informáciu. Aj naďalej budem pokračovať so sériou trénovanie v Brawl Stars a s Bootom budeme mať ešte jeden zápas, toho 6.8. To som vlastne teraz bral ako taký prípravný zápas. A to je vlastne všetko, čo som vám chcel povedať. Takže opýtal som sa, či sa k nemu môžem pripojiť. On mi to povolil. Yes! A myslel som si, že teda pôjdeme hrať iba my dva proti sebe, ale nakoniec sa k nám pripojil aj hráč s menom Branko. Tak bol som chvíľu taký, že chcel som si iba ja s Bootom zahrať, že 1v1, ale tak dáme si 1v1, bude to zaujímavejšie. Začala sa hra a všimol som si, že Bránko si vybral Ems. Tak v ten moment som ich nevedel, že prehrám, že to nedám a prešiel nejaký čas a stalo sa toto. Dal som Boota. Čiže ľudia, ktorí ste hlasovali, že vyhrám ja, mali ste pravdu, ale stále ešte to 6.8. sa to môže zmeniť. To je jedno. Uvidíme. Potom som dal ešte nejaké 1v1 s Brankom, ale neustále si vybral Bula ten no-skiller, takže tak. Potom sme si z nejakého dôvodu, neviem prečo, dali ďalší zápas. Neodporujem. A dostal som 200 kreditov len tak zadarmo, čiže ja som rád. OK. Tak prečo ne? A neviem ani ako, ale vyhral som. Vyhral som druhýkrát proti nemu, čiže teraz už je to asi utvrdené, pokiaľ nedáme 3 zápasy do 6.8, tak som asi lepšie než on. No. Sme dali ešte jeden zápas. Ale tentokrát už spolu sme dali Brawl Ball, čiže tak. A chcem sa vás opýtať, chceli by ste aj vy niečo takéto spraviť, že by sme si proti sebe zahrali, alebo nejaké turnaje aj? Čo ja viem neviem. No, ale keby ste chceli, tak napíšte do komentárov, nemám s tým problém. Bolo by to zaujímavé. Takže ďalší zápas sme vyhrali. A potom som si iba poizbihoval nejaké odmeny, 2 Super Rare, Star Dropy a Mythic Star Dropu a nič moc nepadlo. A potom už sme to ukončili. Toto bol už posledný zápas Eška. Takže pokiaľ sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like, odber a zvonček. A my sa vidíme u ďalšieho videa. Čaute.